Už začiatkom tohto roka avizovala sociálna poisťovňa, že zvýši počet kontrol zameraných na správne platenie poistného. To sa aj stalo a táto aktivita priniesla viac pokút a viac penále pre zamestnávateľov. V marci tohto roka zaznamenala sociálna poisťovňa rekordný výber poistného na základe kontrol, a to viac ako 806 tisíc eur. Za prvý štvrtý rok vybrala na základe kontrol už vyše 2 milióny eur, pričom za celý minulý rok to bolo 3,6 milióna. O zintenzívnení kontrolnej činnosti svedčí aj fakt, že v minulom roku vykonala sociálna poisťovňa mesačne v priemere vyše 700 kontrol a skontrolovala viac ako 18 tisíc zamestnancov, pričom v marci tohto roka sa počet kontrol vyšplhal na 1100 a skontrolovaných bolo takmer 22 tisíc zamestnancov. V marci tohto roka bola okrem výberu poistného zaznamenaná aj rekordná výška pokút, a to 20 220 eur, a taktiež penále vo výške až 188 709 eur. Vonkajšie kontroly platenia poistného bude sociálna poisťovňa v najbližšom období ešte posilňovať. Zamestnávateľov preto vyzýva, aby svojich zamestnancov včas prihlásili do sociálneho systému a odvádzali poistné v správnej výške, čím sa vyhnú mastným pokutám.